nového? S rodinou? Ja sa to nechcem dať. Hrabeti? Kto ti dal vodičák? Stevie Wonder? Ale no, detičky by sa nemali poflakovať same bez dozoru. Ty si už vážne debilný, Miro. Tak teraz niekoho zabiješ, fakt. No ak sa mi bude hádzať pod auto ako vy, tak určite. Ja viem šoférovať, ne? Toto čo si šlohol? Čo by? Som dostal od fotra. Povozím ťa? Nasadaj. Ak robíš rozvoz domov, tak ja to risknem. Vidíš? Kamoška sa nebojí. Kľudne sa vozte. Keby som sa ja potrebovala odviesť, tak si zoberiem vlastné. A nepotrebujem k tomu ani vodičák, viem lepšie šoferovať ako ty. Určite. A doma pod posteľom máš vzducholoď, nie? Neveríš? Takýchto rečí už som počul. O čo? O dvacku. Že kecáš. Chce si ešte niekto privyrobiť? Idem po auto. Tak ideme? Mám test biológie.